Dnes vám posielam inšpiráciu, kde zaparkovať v centre Florencie a kľudne ísť spoznávať centrum mesta. Takže prvá fotografia bola, kde sme zaparkovali. Nájde si to na Google. Boli to podzemné garáže na hodinu 2 €. V pohode sme vyšli aj našou dodávkou, potom sme sa premiestnili do centra, nebolo to ďaleko. Obišli sme si nádherné námestie, popozerali výklady, dali sme si úžasnú pizzu, ktorá nám veľmi chutila. Aj v strede týždňa bolo veľa turistov, veľmi sa nám tam páčilo, architektúra bola nádherná. Takže všetkým mojim fanúšikom posielam na nádherný tip do úžasnej Florencie, ktorú si užijete, spoznáte a budete nadšení z tejto nádhernej budovy, architektúry, úžasné reštaurácie, ponuke.